Písať texty na papier ako kresliť obrazok. Život ako v rozprávke v zime sneženok. I zasneženou cestou bez zásad. Hľadať cieľ, vidieť správny smer, výsad. Stan na pevnej zemi a príbeh mať v dlani. Byť rýchly a vyhnúť sa každej karmy. Bez pomoci a podpory sa posúvať ďalej. Zvládnuť to aj bez osoby milovanej. Je to na tebe, ako budeš svoj život žiť. Treba sa naučiť, ako ho správne prežiť. Napraviť svoje dejiny, pokračovať cestou. Aj keď to bude bolieť ako úderom pesťou. Skryté duše, zlamené zraky, ako vtedy. Urobiť detox a srdce nám buší v nebi. Vysoko sa natiahnuť a dotýkať sa neba. Spadnúť na dno a zistiť, čo sa stalo z teba. Stať sa kráľom, nová vízia, končí kríza. To chce asi každý chytať ťa, ďalšia eufória. Eufória, bez ktorej nevieš žiť v jasnej farbe. Ale vo farbe, ktorá tvoju tvorbu rozbojde. Zrodený z neviny, mať korunu na hlave. Pero v ruke, byť majster slov, no ale márne. Máš život vesak, zabudol si na vlastné právo. Treba vedieť, že tu ti nestačí, má vysoké ego. Máš 25, vyštudovať vysokú školu, no správať ako keď 15 skončil kapitolu. Prechádzať si ťažkým období z nás každý pozná. Pomyslieť si na to je predstava hrozná. Je zvláštne, ako nám život píše scenár. Do knihy platinovým chrbtom, aj tak nie si milionár. Aj za to malo čo máme, sa musíme s tým zmieriť. Rodina je na prvom mieste, treba tomu veriť. Tvár, ktorá je jediná pravda vytvorená. Navonok pekná, no znútra nedotvorená. Aj tak netreba život premrhať a nechať ho tak. Treba sa ho držať a snažiť sa ho nasledovať. Ukážme všetkým našu skrytú pravú tvár. Je to ťažké ako skúsiť vyliať rozbitý pohár. V rýchlosti bez trpezlivosti nič nedocielime. Len zo života posledné kvapky vylejeme, ani z posledných si už nevrátime. Môžeme banovať, no sami za to môžeme. Tak nedovol, aby sa to stalo a ťa to premohlo. Ale do života nabudilo, nech je to tak natrvalo. Časom každý dospeje do cieľa, končí jedna éra. Podstatne sa zmenil počet ľudí, ktorým verím, cením. Neotočíte sa chrbtom, aj keď občas odletím do oblakov. Vy čakajte na zemi.